problémov je strašne veľa. Že na jednej strane sa tu darcovia, dobrí anieli, po jedných eurách skladajú sumou 1-2 a vyskladali 21 miliónov eur. A na druhej strane politici jedným takýmto rozhodnutím, napríklad v kauze emisných zmeniek, nás nechali okradnúť skoro 45 miliónov eur. 45 miliónov eur takýmto jedným rozhodnutím politici nás nechali okradnúť a na druhej strane sa vyše 100 000 ľudí skladá skoro 8 rokov na to, aby sme pre tie rodiny vyzbierali a pomohli im čiastko 21 miliónov eur. A preto som sa rozhodol, že Dobrý aniel je výborný projekt, má ale svoje limity a ja som sa rozhodol, že vyskúšam pomôcť zmeniť našu spoločnosť hore. A preto som sa rozhodol vstúpiť do politiky a kandidovať na prezidenta Slovenskej republiky. Kandidujem ako nezávislý, nestranický kandidát, ktorý nikdy nebol v žiadnej politickej strane a ktorého jedinou motiváciou je pomáhať ešte viac ľuďom.